Dobrý deň, vítajte u farebných vlniek. V tomto videu by som rada zosumarizovala svoje poznatky a skúsenosti s pletením skrátených riadkov, tak aby aj ten, kto prvýkrát prišiel na farebné vlnky alebo premýšľa, že vyskúša pletenie skrátených riadkov, sa dozvedel, na čo nám slúžia skrátené riadky, a aké spôsoby pletenia môžeme použiť a možno na záver pridám nejaké také svoje skúsenosti alebo malé rady, aké mám s pletením skrátených riadkov pri rôznych typoch priadze a vlny. Takže na začiatok, možno pre tých začiatočníkov, povedzme si, čo sú vlastne skrátené riadky. Skrátené riadky pletieme tak, že dopletáme alebo prepletieme očka do určitej časti, určitej skupiny očiek, ktorú sme si vopred vyrátali, že nám bude slúžiť na tvarovanie pleteniny. Takže skrátené riadky nám slúžia hlavne na tvarovanie pleteniny. Keď sa pozrieme na tento môj malý náčrtok, vidíme, že využijeme ich hlavne pri pletení raglánu z vrchu nadol, kedy chceme vytvarovať hĺbší predný výstrih oproti zadnému výstrihu. Ak by sme skrátené riadky nepoužili, obidva výstrihy by boli v jednej hĺbke. To znamená, že keď si takýto pulover alebo tričko oblečieme, predná časť sa nám bude automaticky vyťahovať smerom hore ku krku a bude nás v tejto oblasti ťahať, škrtiť. Takže keď chceme vytvarovať takýto hlbší predný výstrih, použijeme na to vybraný spôsob pletenia skrátených riadkov. Tu na tomto malom videu v rohu vidíte, že som použila skrátené riadky pri pletení letného topu a takýmto spôsobom sa mi pekne vytvaroval ten predný výstrih hlbší ako zadný. Ďalej, keď sa pozrieme na náčrtok dolu, skrátené riadky môžeme takisto využiť, keď potrebujeme zošikmiť plecia pri pletení pulóvra zo samostatných dielov. Prečo zošikmujeme tu na tieto ramená? Pretože naše telo ramená majú tvar takéto striežky, nie sú vodorovné a keby sme v tejto oblasti pomocou skrátených riadkov nevytvarovali zošikmenie, keď si takýto pulover oblečieme a dáme ruky smerom k telu, v oblasti pod pazuchami sa nám nazhrňa množstvo pleteniny a môže to byť pri nosení nekomfortné a nepekné. Takže aj pri pletení tzv. T-pulovro alebo T-silueta pletieme alebo tvarujeme pomocou skrátených riadkov toto zošikmenie na ramenách pre lepšie nosenie alebo lepšie, môžeme povedať, posadenie toho svetra na postavu. Takisto pri väčšom obvode hrude môžeme tvarovať pleteninu tak ako pri šití na prsné záševky pomocou skrátených riadkov, aby nám v oblasti hrude ten sveter alebo tričko neťahalo, neškrtilo nás a nebolo pekné posadené alebo vizuálne nevyzeralo komfortne a správne. Takisto pomocou skrátených riadkov môžeme tvarovať spodný okraj, ak ho chceme teda vytvarovať do napríklad zadnú časť, do takéto predĺženej časti, tak pomocou toto
pletenie sa uskutočňuje pomocou skrátených riadkov. Takisto existujú aj typy pletenia, kde vo vzore sa používajú skrátené riadky a vytvárame nimi zaujímavé tvary, také rôzne listy alebo slzičky. Na farebných vlnkách už nájdete jedno podrobné video na jeden spôsob pletenia skrátených riadkov takzvaným nemeckým spôsobom jednoducho. Link pridám aj do tohto videa. A teraz by som vám ešte ukázala ďalšie dva spôsoby, ktoré používam ja. Zároveň teda odpoviem aj na otázku, ktorý je môj obľúbený spôsob, ak teda by som neplietla tzv. Nemecký. Ukážem vám ho. Zároveň ešte možno taká rada. Niekedy sa môže stať pri určitom type priadze, najneposlušnejšia je pri tomto pletení čistá bavlna, kedy sú vidieť všetky nezrovnalosti pri pletení skrátených riadkov, otáčaní sa v tej pletenine. To očko, na ktorom sa otáčame, je z čistej bavlny, najhoršie pekne upliesť, tak môžete na to vyskúšať kombinovanie rôznych spôsobov pletenia skrátených riadkov. Napríklad, keď som plietla z čistého merina alebo z čistej ovčej vlny, tento materiál je najposlušnejší a očka, aj keď na začiatku vyzerajú možno všelijako, pri vypraní a nablokovaní pleteniny sa vám pekne vyrovnajú. Keď som plietla z bavlny, čistej bavlny alebo bavlna akryl, vtedy sa mi stávalo, že v licovom riadku, keďže ja pletiem licové, teda hladké očka klasickým spôsobom, to znamená za túto prednú časť, sa mi stávalo, že pri niektorom type takejto priadze, záleží aj od toho, ako je tak stočená, to očko, na ktorom som sa v licovom riadku otáčala, bolo nepekné, možno trochu zdeformované. A keďže bavlna často nechce pri vypraní sa nejako ukladať, alebo aby bola pekne rovná, môžete kombinovať rôzne typy pletenia skrátených riadkov. To znamená, že v licovom riadku ja som napríklad použila spôsob otáčania sa o riadok nižšie, ktorý vám teraz ukážem. A v rubovom riadku som sa na tej druhej strane otáčala nemeckým spôsobom. Nie je to vôbec viditeľné na tom očku, akým spôsobom sa otočíte. Podstatné je, aby sa vám vizuálne, alebo teda viditeľne páčilo to očko na pletenine, ako sa vytvorí pri tom otočení sa v skupine očiek. Takže ukážme si, keď som ho už teda spomenula, na otočenie sa skrátený riadok o očko nižšie, alebo teda o riadok nižšie. Prepletiem si očka po posledné očko, ktoré som si vypočítala, že mi patrí na skupinku očiek, kde sa chcem otočiť, aby sa mi začala tá pletenina tvarovať. Takže napríklad uplietla som teda očka, ktoré mi patria upliesť, a toto očko bude to, na ktorom sa potrebujem otočiť a pliesť rubovou stranou naspäť. Takže ako som hovorila, pozriem sa na riadok nižšie, vpichnem ihlicou do toho o riadok nižšie upleteného očka, upletiem ho hladko a dám ho na ihlicu vedľa toho očka,
na ktorom som sa otočila. Takže ukážem ešte raz. Toto je očko, na ktorom sa potrebujem otočiť. Vpichnem pravú ihlicu o riadok nižšie, upletiem hladko a toto upletené očko dám na ihlicu vedľa očka, na ktorom mám skupinku alebo značkovač, že sa potrebujem otočiť. Prácu si otočím a pletiem obrátenými očkami znova po miesto, kde sa budem otáčať v rubovom riadku. Napríklad toto očko je to, na ktorom mám značkovač a chcem sa na ňom otočiť naspäť. Znova dám si vlnu pred ihlicu, keďže idem pliesť obrátene. Vpichnem pravú ihlicu zozadu do toho upleteného očka. Tu, ukážem ešte raz. Vpichnem zozadu do toho upleteného očka o riadok nižšie. Upletiem ho obrátene a dám vedľa očka, ktoré už bolo na ľavej ihlici. Prácu si otočím a ukážeme si, ako toto zdvojené očko pletiem v lícovom riadku. Takže som sa dostala po skupinku. Toto je to očko, ktoré je zdvojené. Vpichnem ihlicou do obidvoch očiek a upletiem ich hladko. Ukážem vám, ako to vyzerá to očko. Takže, keď sa pozriem bližšie, toto je to zdvojené očko. Môžeme si ešte raz ukázať. Takže vpichnem ihlicu sem o riadok nižšie, upletiem hladko a novovzniknuté očko preložím na ľavú ihlicu k tomu očku, ktoré mám označené značkovačom. Otočím sa, prepletiem teraz k tomu očku z predchádzajúceho riadka a ukážeme si, ako ho prepliesť tomu zdvojenému, obrátenému očku. Takže prišla som k tomu zdvojenému, obrátenému očku. Obidve tie časti spolu upletiem obrátene. A pokračujem k ďalšej skupinke očiek, kde znovu dám si vlnu pred ľavú ihlicu, vpichnem tu o riadok nižšie, upletiem to očko znova obrátene a dám ho vedľa tohto očka, ktoré mám označené na otočenie. Otočíme sa a pokračujeme v lícovom riadku k ďalšej skupinke, ďalšiemu tomu zdvojenému očku. Tu je na ihlici a spolu obidve časti upletiem hladko, pokračujem v ďalšej skupinke. Takže keď sa pozriem, už sa mi tá pletenina začína vlniť. To znamená, že v týchto častiach mám skrátené riadky a tvaruje sa mi tu nejaká časť pleteniny, ktorú som si napríklad vypočítala, že budem
chcieť mať inej výšky. Tie očka sú pekne upletené a ešte keďže toto je napríklad merino, tak sa nám, pozrieme z druhej strany, tak sa nám pekne, napríklad tu z druhej strany sú trošku také hrbolaté, ale pri vypraní sa nám pletenina vyrovná. Aký je ešte iný spôsob? Takže toto bol spôsob pletenia očka o riadok nižšie. Ďalší spôsob je s nahodením. Takže prišla som po miesto, kde sa chcem otočiť. Toto je posledné očko, ktoré som uplietla a chcem sa už otočiť a pliesť v rubovej časti. Takže uplietla som posledné očko hladko, prácu otočím a urobím pravou ihlicou nahodenie a pokračujem v pletení rubového riadka. Napríklad, toto by bolo miesto, kde sa chcem otočiť v rubovom riadku, posledné očko skupinky, prácu otočím, znovu urobím nahodenie a pokračujem v pletení. Teraz si ukážeme, ako vlastne tie nahodené očka spojiť s nasledujúcim očkom, keď pokračujeme v riadku do ďalšej skupinky očiek. Takže dopletiem po to nahodenie a to nahodenie spletiem spolu s nasledujúcim očkom. Hladko. Pevne zatiahnem a pokračujem ďalej. Ukážeme si ešte v rubovom riadku, ako sa zbavíme toho pomocného nahodenia, ktoré nám slúži na otočenie sa. Takže ja dopletiem obrátenými očkami až po to miesto, kde mám to očko nahodené. Ako som hovorila, môžete vyskúšať okrem nemeckých riadkov aj toto a predchádzajúci spôsob a kombinovať. Nebojte sa ich kombinovať, ja to tak robím a vždy je to výhodnejšie ako mať na niektoré strane krivé očka. Takže toto je to nahodenie, ktorým som si pomohla v predchádzajúcom otočení sa. Takže to nahodenie spletiem s nasledujúcim očkom. A pokračujem ďalej. Ja dopletiem riadok a môžeme sa pozrieť bližšie, ako toto otočenie sa s nahodením vyzerá. Takže som doplietla a takto vyzerajú tie očka, na ktorých som sa otáčala. Ešte sú trošku krivé, ale pri vypraní, tak ako je vidieť v tomto malom videu, sa všetko pekne vyrovná. Tento top, ktorý vidíte v rohu na videu, je z čistej bavlny a ako je vidieť, tak všetky očká sa nám pekne vyrovnali. Tu som v ňom kombinovala nemecké riadky a pletenie skrátených riadkov o riadok nižšie. Takže verím, že som zodpovedala všetky vaše potenciálne otázky, čo sa týka pletenia skrátených riadkov. Ďakujem, že ste si moje video pozreli, za to, že ma sledujete, komentujete moje videá a tým ma podporujete v ďalšej tvorbe. Teším sa niekedy na budúce. Dovidenia.